V poslednej dobe sa veľa ľudí začalo zaujímať o hormón melatonín. Vedel by si nám v krátkosti povedať, čo to je a aká je jeho funkcia v našej biológii? Melatonín je jeden takých asi prioritných hormónov a rozdelil by som to možno na také dve časti, že za prvé sa vylučuje do veľkej miery v noci, keď spíme, predovšetkým v našom mozgu, čiže zo šišinky alebo teda epifízy. Ale taká druhá vec, na ktorú sa v minulosti moc nemyslelo, dnes už sa tomu viacej ľudí venuje, je to, že melatonín sa tvorí najmä na základe svetla, UV svetla a infračerveného svetla práve počas dňa, čiže keď sme prirodzene vystavení tomuto svetlu a produkuje sa aj v našich mitochondriách. Čiže keď sú mitochondrie vystavené či už UV svetlu alebo infračervenému svetlu, tak ho lokálne produkujú, čiže v nejakých častiach tela a na základe toho hormónu, keď ho vytvoria, tak sa dokážu potom uzdravovať. To znamená zahúbiť sa, keď je mitochondria moc poškodená, alebo sa ozdraviť, keď je nejaká trošku poškodená, že sa dokáže ako keby zrecyklovať. A keď sa toto deje na dennej báze, ako by sa to prirodzene malo diať, tak vlastne naše mitochondrie sa majú ako keby taký servis, že sa uzdravia, my sme tým pádom energetickejší, zdravší a vlastne fungujeme dobre.